Ja začnem tebou, Roman, keďže si tu doma, a dám ti asi najťažšiu otázku tejto diskusie. Ako sa máš? Fúha, aká podpásovka hneď na úvod? Katka, ďakujem ti za otázku, no to keď vidím plnú sálu, tak mi nemôžem odpovedať nič iné, len veľmi dobre. A ďakujem vám všetkým, že ste dnes prišli a že ste si prišli vypočuť ako aj mňa, tak aj Ivana. Tak ja vám hneď na úvod všetkým ďakujem. Tak si len takto podáva ten mikrofón. Takže máš sa dobre, som pochopila. A ja by som potom prešla ešte k tomu, že tá zvládla si túto otázku dobre, že teda väčšina ľudí sa sťažuje, ale ty si spokojný, ale je niečo, čo by si chcel povedať o tom, že prečo vlastne sa možno niektorí ľudia v Rimavskej Sobote nemusia mať tak dobré a mohli by sa mať lepšie. A zase pozrieť sa na to aj z iného uhla pohľadu, že či je niečo špeciálne o Rimavskej Sobote, čo ťa naozaj robí veľmi hrdým. Čo mám robiť? Či je niečo, čo... Tak začni. Čo chceš vyzdvihnúť? Čo chceš meniť a čo ťa robí hrdým? Hrdý som v prvom rade na Soboťanov, ktorí žijú v našom meste, pretože sú to práve oni, ktorí tvoria naše mesto. A ako som aj nedávno pri ohlásení svojej kandidatúry hovoril, Rimavská Sobota je roky mestom, kde na jednom mieste žijú Slováci, Maďari, Rómovia a rôzne ďalšie vierovyznania. A niekto by povedal, že to je prekážkou nášho mesta. Naopak, toto je práve silou nášho mesta. A toto dáva nášmu mestu tú silu, ktorá dokáže naše mesto posunúť dopredu. No máme tu aj takých, ktorí naše mesto a ľudí, ktorí v ňom žijú, sa snažia polarizovať, ktorí sa ho snažia rozdeľovať. A ja tvrdím, že sú to tí ľudia, ktorí nám nevedia priniesť riešenia. Vidím to už 8 rokov aktívne v komunálnej politike ako poslanec mestského zastupiteľstva, že riadenie mesta postavené na konfliktoch, hádkach, nás nikdy neposunie ďalej. A z rozhovorov so Soboťanmi viem, že sú z takéhoto štýlu riadenia už unavení a preto aj toto bol jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol kandidovať na primátora Rimavskej Soboty, že tento štýl riadenia mesta chcem jednoznačne zmeniť. A to, čo Rimavská Sobota potrebuje, tak je pokoj. Pretože keď má Rimavská Sobota v riadení mesta pokoj, tak dokáže nájsť aj spoluprácu naprieč celým či mestským zastupiteľstvom, riadením a vedením mesta. A vďaka tomu pokoju a spolupráci dokáže potom pre mesto prinášať aj dobré, kvalitné riešenia a dokážeme naše mesto posunúť dopredu. Niekto by možno povedal, že sú to len frázy, ale nie sú to frázy. Toto je ten absolútny začiatok, na čo musíme začať stavať a čo musíme prvé urobiť, aby sme naše mesto dokázali posunúť vpred. Takže toto je tá prvá vec, ktorú musíme urobiť, aby sme posunuli naše mesto dopredu. Takže to je tak v krátkosti, snažil som sa vystručiť. Aj si bol, ale si to veľmi pekne popísal a mňa by tak zaujímalo, že či vlastne bolo ťažké sa rozhodnúť kandidovať za primátora Rimavskej Soboty a že vlastne prečo si sa rozhodla, že ten proces k tomu bol nejaký náročný. Ďakujem pekne za otázku. No, táto otázka je veľmi dôležitá, pretože rozhodnúť sa kandidovať na primátora Rimavskej Soboty nie je proces, ktorý vznikne z večera do rána, že tak mal som sen a bude zo mňa primátor. No to rozhodne nie. 8 rokov v mestskom zastupiteľstve mi dalo dostatok skúseností na to, aby som spoznal a pochopil, akým spôsobom naše mesto funguje a akým by nemalo fungovať. Zároveň aj práca v minulom volebnom období ako člena Mestskej rady, ktorá ešte fungovala v minulom volebnom období, takisto aj ako člena Komisie výstavby dopravy územného plánovania, či člena Rady školy Dobšinského, ktorá je mojou alma mater, a takisto práca vo výboroch mestských častí mi dala veľa možností stretávať sa s ľuďmi a stretávať sa so Soboťanmi, ktorí mi mnohokrát otvorene hovorili o tom, čo ich trápi v meste. Mnohí Soboťania nie sú
opitý rožkom, obrazne povedané, a nejakým povrchným pozlátkom krátkodobých investícií, oprava a údržby, ale vidia sami, ako to v našom meste vyzerá reálne a ako to funguje. No, nedávno sme boli svedkami toho, že krásne verejné, nádherné budovy, ktoré máme pamiatkovo chránené, tak nám z nich opadáva omietka. No a čo sa deje v našom meste? No namiesto toho, aby sme pred voľbami strihali pásky pred opravenými budovami, tak ich vedenie mesta, keďže sú v tak dezolátnom stave, iba opáskuje a označí tabuľkou pozor, padá omietka. A popri tom máme tu strašne veľa možností financovania a spôsobov, ako takéto krásne budovy aj v centre mesta zachrániť. Soboťanom strašne trápi to, že sa popri mnohých iných investíciách, ktoré majú svoj význam pre naše mesto, región aj rekreáciu mimo mesta, tak sa na mesto zabúda. A toto je tiež jedna z dôležitých vecí, ktorú je potrebné zmeniť. A to mesto je potrebné vrátiť na prvé miesto, Soboťana je potrebné vrátiť na prvé miesto a viem, ako sa to dá urobiť. A je to možné spraviť tým, že budeme k ľuďom poctiví, úprimní a hlavne budeme vedieť spolu navzájom spolupracovať širokospektrálne, odľava, doprava, cez stred, proste Slováci, Maďari, Rómovia. Toto je dôležité. Nemôžeme sa selektovať. Nemôžeme rozdeľovať Soboťanov na dobrých a zlých Soboťanov, alebo na tých, čo ma nekritizujú, alebo ma kritizujú. Proste my sme tu všetci na jednej lodi a musíme navzájom všetci potiahnuť za ten jeden pomyselný povraz, pretože nerobíme to len kvôli sebe, ale robíme to aj kvôli našim deťom, robíme to aj kvôli našim rodičom, ktorí tu v tomto meste žijú. My máme s manželkou 3 deti, 2 dospelých synov a dcéru. A bol by som veľmi rád, keby to nielen aj v mojej rodine tak bolo, ale vo všetkých ďalších rodinách, aby naši mladí videli budúcnosť, svoju budúcnosť vo svojom rodnom meste. A práve je to teraz na nás, aby sme my im dali tú nádej a vytvorili tie podmienky, aby oni tú budúcnosť vo svojom meste videli. A zároveň, aby naši rodičia a tá generácia seniorov si dokázala ten svoj život v našom meste žiť tým spôsobom, aby bol kvalitný a plnohodnotný. Takže sú to možno náročné témy, náročné plány. Niektoré sa dajú relatívne rýchlo zvládnuť, niektoré si žiadajú beh na dlhé trate. Takže ďakujem pekne, to asi za celé. Ďakujem veľmi pekne, myslím, že pôsobíš celkom motivovaný aj odhodlaný, aj to myslíš úprimne, čo je skvelé. Ešte budem mať na teba nejaké otázky ohľadom konkrétnych plánov, ako si práve to mesto zmeniť a podobne, ale Ivan tu nie je len na to, aby teda prekladal tento mikrofón. Som zobrala hlavnú myšlienku, čo som chcel povedať. No dobre. Som sa toľko chystal. Takže budeme sa rozprávať na výuku aj s tebou, neboj sa. Tak moja otázka možno by smerovala k tomu, že v tej Rimavskej Sobote ty nie si po prvýkrát. To musím povedať, boli sme tu obaja počas tvojej prezidentskej kampane a dnes si tu opäť, čo tiež dokazuje aj to, že vlastne tie mestá, ktoré navštívuješ po Slovensku a to celé Slovensko ty nevnímaš ako nejakú jednorazovú aktivitu, kam ideš, ale sa rád vraciaš a proste si to celé Slovensko obchodíš a precestuješ aj niekoľkokrát a do každého mesta sa veľmi rád vrátiš. Ale rada by som sa ťa opýtala, že aký si teda dnes mal ten deň, teda ako sa máš, niekam ťa odpovedať na túto otázku a aký bol ten deň dnes? Tak príjemný dobrý večer vám všetkým. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. Vždy máme takú, ako sa to povie, neistotu, že koľko ľudí príde, tak vám veľmi pekne ďakujem, že je to plná sála. A ja sa vždy na začiatku nechám trochu uniesť emóciou, tak tá prvá je tu, že keď sme tu stáli v tejto miestnosti, tak na pulte hore je povykladaných strašne veľa takých tých štiplavých pomazánok R.E. Špišta. Ja som nikdy v živote nevidel toľko R.E. Špištov, ako je tuto povykladaných. Ja to mám hrozne rád, tú pomazánku, tak to mi hneď
zdvihlo náladu. Potom som trošku zneistil, že keď som tu sedím tu v strede, poznáte to slovo podržtaška? Poznáte? Jeden pán si dal to meno sám, potom sa stal hlavou štátu. A ja som si myslel, že ja mám dnes podrž mikrofón, že ja budem mať túto rolu, ale našťastie to tak nie je. Teda veľmi som sa tešil do Rimavskej Soboty, lebo keď sme tu boli počas prezidentskej kampane, verte či nie, čo to bolo, ja neviem, to bol január 24, dajme tomu. Ľudia tu napadlo snad 30 centy snehu vtedy. Ja neviem, či ste boli, to bolo niekde v kine, alebo kde to bolo? Áno, v kine. Tam takto bolo snehu. Kultúrno. Si pamätám, tak mám krásny obraz Rimavskej Soboty, ktorá bola zasnežená, ale viete, prečo som tu rád? Rád som sem prišiel, lebo ja ďakujem všetkým, ktorí mi vtedy dali hlas a tu ten výsledok bol chabý pre mňa. Ale mňa hrozne baví, keďže mám športového ducha, sa vrátiť na tie miesta, kde si neúspel, kde si vtedy nevyhral a pokúšať sa s ľuďmi rozprávať a presviečať ich ďalej. Že proste vieme niektoré veci robiť lepšie, ako robí súčasná vláda. Verím, že čoskoro Soboťania, som sa naučil inak, Roman, nový výraz, Soboťania. A tak je to správne. Že Soboťania uvidia, že tu môžu mať lepšieho primátora, ako toho, ktorý tu už je koľko? 16 rokov? 16 rokov. Tak ono sa hovorí 3-krát a dosť. Ja si myslím, že tu v Rimavskej Sobote platí, že 4-krát a dosť. Verím, že sa to podarí a teda dostávam sa k tomu, že dnes vlastne sme v Rimavskej Sobote, po ceste späť ideme ešte po ceste do Revúcej sa zastavíme v krčme v Tisovci, tam sa takisto veľmi teším a verím, že dnes tu v Rimavskej Sobote, zajtra v Revúcej strávime čas, lebo to je hlavný dôvod pre mňa, prečo chodíme po Slovensku, rozprávať sa s ľuďmi, počúvať, čo ľudí trápi. No a zároveň sa vystaviť otázkam, aby sa ľudia zase pýtali nás, čo chceme urobiť preto, aby sa na Slovensku žilo lepšie. A verím teda, že aj táto diskusia bude možnosťou, aby ste sa pýtali mňa, aby ste sa pýtali Romana a kľudne nás vystavte aj ťažkým otázkam. Veľmi sa teším na diskusiu s vami. Tak ten mikrofón je také malé pretiaky, že na to vôbec nemôžem vstúpiť. Áno. Ale možno je to pre vás požehnanie, pre mňa pretiaky. Áno. Ivan, ty si spomínal teda, že si rád, keď sa ľudia hovoria, že čo ich trápi a podobne, tak chodíš po tom Slovensku, posledného roka si navštívil asi 70 miest a obcí a čo ti hovoria ľudia, čo ich trápi, alebo sa majú nejako dobre, prevláda spokojnosť alebo frustrácia, neviem, ako by som zadefinoval. Tak ja hneď odpoviem, ale urobme si test v tejto miestnosti na úplne jednoduchú otázku. Nech zdvihnú ruky tí, ktorí si myslia, že sa na Slovensku žije dobre a že by sa na Slovensku malo žiť lepšie. Tak zdvihnite ruky, kto si myslí, že na Slovensku sa žije dobre. Lebo ja si takýto test robím všade, kde chodím po Slovensku. Tak dvihnite ruky a vám potom poviem, že ako to je v iných obciach a mestách. Môžeš. Kľudne, všetci. No tak, čiže bolo to zrozumiteľné, nech zdvihnú ruku tí, ktorí si myslia, že na Slovensku sa žije dobre. Druhýkrát som vyzval a ďakujem pánovi vpredu, lebo poviem vám, nedávno v Čadci, ja neviem, v Turzovke, kde sme boli v Spišskej Novej Vsi, v Rožňave, tak z času na čas sa dvihne ruka, hej, ktorá povie, že sa na Slovensku žije lepšie. A mňa teší, keď každý má takýto pocit, že proste asi že môže byť ešte horšie. Ale poviem vám, že z tých mojich ciest po Slovensku je ten obraz veľmi podobný. Či tu v Rimavskej Sobote, alebo kdekoľvek chodím, že ľudia cítia, že krajina upadá. Ľudia cítia to na cestách, na infraštruktúre. Dnes som mal stretnutie pred chvíľou s veľmi zaujímavou komunitou ľudí, Rómami, s Maďarmi, príslušníkmi židovskej komunity. Všade počúvam starosť o to, že zo Slovenska odchádza strašne veľa ľudí. Predovšetkým mladých, ale už aj strednej generácie.
A ja si myslím, že tá veľká vizitka toho, že krajina upadá, je to, že mnohí mladí ľudia odídu, čo je v poriadku, veď nech idú mladí zistiť, ako sa žije niekde inde. Ale pre krajinu je doslova mementom, že tí mladí ľudia už sa nechcú vracať. A takto môžem pokračovať, či ide o zdravotnú starostlivosť, či ide o školstvo a vzdelávanie, ktoré je úplne kľúčová vec. Alebo ide o to, ako Slovensko a táto vláda robí hanbu Slovensku v zahraničí. Tak bohužiaľ tento obraz je neutešený, ale myslím si, že treba sa rozprávať aj o tom, že či a čo s tým môžeme urobiť. Tak asi aj môžem pokračovať, akože ja som musela zvyhnúť ruku, že ja sa mám na Slovensku dobre, že ja tú krajinu mám rada a sa mi v princípe, že je dobre, len ak to porovnám aj s mnohými inými krajinami, tak sa mi niektorých žilo o mnoho ťažšie, ale samozrejme tu hrozne veľa dôvodov na nejakú akože depresiu, cítiť proste možno frustráciu z toho, čo táto vláda robí a že dá sa tu žiť aj o mnoho lepšie, ale ja osobne ako si myslím, že Slovensko je v mnohom aj veľmi, veľmi dobrá krajina, len si nenecháme proste zobrať touto vládu a nechať úplne zničiť, ale by som sa ťa ešte opýtala a potom by sme prešli možno za chvíľku aj k otázkam publika, ale rada by som sa ťa opýtala to, že teda, aj keď to už načetol, že vlastne na Slovensku mnohí ľudia ti hovoria, že teda sa tu nežije až tak dobre, a viem, bolo veľa zabranej konsolidácie, proste máme vysoké daňové odvodové zaťaženie, aj ten minister Blanár nám robí hanbu vo svete a proste, že je toho veľa na tú negatívnu náladu a častokrát sa aj tomu progresívnemu Slovensku vyčíta, že vlastne nemá úplne riešenia a že len kritizuje tú vládu a proste nič poriadne nenavrhne, čo sa dá spraviť preto, aby tu na Slovensku a pri Primavskej Slobode bolo reálne lepšie a že či naozaj teda progresívne Slovensko nemá plán alebo ona? No je to tak. Nechoďme okolo horúcej kaše, ale áno, progresívnemu Slovensku sa veľmi často vyčíta, že len kritizujeme, že len Fico. No ale priatelia, tá vláda tu je, premiéra máme tu 20 rokov a za tých 20 rokov mohol ukázať, že či s tou krajinou, či tú krajinu vie potiahnuť ďalej. Takže to, že my kritizujeme, je naša povinnosť, aby sme im nastavovali zrkadlo. Ale chcem vás zároveň ubezpečiť, že v progresívnom Slovensku okrem tej kritiky robíme na tom, aby sme mali poprvé pripravených ľudí. A keďže ľudí najviac zaujíma to, či bude práca, či budú mať hlboko do peňaženky, či si budú vedieť mnohí zaobstarať lieky, ktoré sú tak drahé, ako sú drahé, či si budú musieť priplatiť na základnú zdravotnú starostlivosť, tak robíme maximum, aby keď ľudia nám dajú šancu vo voľbách na budúci rok, aby sme boli pripravení a mali sme silný tím a poviem aj v ktorej oblasti, predovšetkým, aby sme mohli pohnúť ekonomiku dopredu. Vám garantujem, že s ľuďmi ako je Ľudo Odor, ktorý je odborník, ale ktorý bol aj premiérom síce len veľmi krátko, s ďalšími ľuďmi z progresívneho Slovenska naozaj pracujeme na tom, aby sme mohli predovšetkým ekonomiku pohnúť dopredu, aby sme mohli zabezpečiť postupne hospodársky rast. Konkrétne, určite, ja neviem, či ste tu podnikatelia, živnostníci, ale môžem vám garantovať, že určite zrušíme transakčnú daň. Môžem vám garantovať to, že nastavíme daňový mix tak, aby nebola zaťažená práca, lebo je faktom, že je veľmi nespravodlivý daňový systém, ktorý najviac postihuje a najviac vyberá od tých, ktorí pracujú. My musíme preskupiť toto zaťaženie, daňové zaťaženie práce. Pracujeme na tom, to je tiež veľmi konkrétna vec, aby sme mohli výrazne lepšie čerpať eurofondy. Ľudia vedie to absolútny prúser, prepáčte za výraz, že k dispozícii sú tak obrovské peniaze z Európskej únie, ktoré nevieme čerpať. Takže robíme na tom, aby sa zásadným spôsobom lepšie čerpali tieto prostriedky. Slovensko potrebuje, to je ďalší konkrétny príklad. Slovensko potrebuje mať úplne konkrétny investičný plán, lebo táto krajina je vybývaná. Ako byt, v ktorom bývaš 30-40 rokov a do neho neinvestuješ, tak v ňom bývaš, ale už sa to rozpadá pod rukami.
Chceme pomôcť živnostníkom, podnikateľom. Napríklad v tom máme osobitný program, ktorý sa volá Bureaucat. Znížiť zásadným spôsobom to byrokratické zaťaženie, ktoré majú najmä malí a strední podnikatelia. Chceme zvýšiť pre malých stredných podnikateľov, živnostníkov prístup ku kapitálu. Lebo mnohí, ktorí aj majú podnikateľskú ideu, ktorí potrebujú, aby mohli rozbehnúť nejaký biznis, najprv zamestnať seba, potom zamestnať možno niekoho z rodiny a ďalších, ale musia sa dostať ku kapitálu. Tak to sú len príklady toho, čo chcem povedať, že Progresívne Slovensko robí na konkrétnych riešeniach. Neverte, keď hovoria, že ich nemáme, lebo my kritizovať musíme. Predsa ak vláda robí konsolidáciu tak, že sa len vyberá ľuďom z vrecách, veď dnes sme boli v jednej firme. A keď sa spýtate, že čo je najväčší problém, daňovo-odvodové zaťaženie. Lebo aj táto konsolidácia je, že odvody idú preč, dvíhajú sa dane, dvíhajú sa poplatky rôzne, ktoré zaťažujú. Takže pre nás je, pre Progresívne Slovensko najväčšou prioritou ekonomika. Samozrejme k tomu prichádza to, že musíme celé podnikateľské prostredie opravovať. S tým súvisí sektor spravodlivosti, veď lámu tú spravodlivosť cez koleno. Takže je toho veľa, ale určite budeme pripravení na konkrétne veci. Ďakujem, tak ešte nedávno, asi v novembri bol predstavený tým zmeny Progresívneho Slovenska, čiže viacero lídrov tam má plán v konkrétnych oblastiach, tak verím, že takisto by ste vedeli povedať aj tej zahraničnej politiky, ale ja by som na chvíľku prešla teraz z tej komunálnej úrovni aj k tomu, že veľa vecí sa dá opraviť a spraviť len na tej národnej úrovni, ale určite mnoho vecí, ktoré sa dajú spraviť tuto z dola z tej komunálnej. Roman, ty ako kandidát na primátora určite máš v hlave nejaký plán alebo niečo, ako zlepšiť ten život v Rimavskej Sobote, ako proste pozdvihnúť toto mesto a ja by som bola celkom zvedavá, že aké sú tie konkrétne návrhy. Ďakujem pekne za otázku. No, je to presne tak, ako aj Ivan hovoril. Je čo opravovať aj v Rimavskej Sobote po 16 rokoch vlády jedného primátora, lebo ako som to aj nedávno povedal, naše mesto sa nám doslova rozpadá pred očami. Ale aby som len nekritizoval, pretože to presne o tom, ako ty hovoríš, tá kritika, nebudeme len kritizovať, poďme povedať, aké prinášame riešenia. Tak absolútne zásadné a základné priority, moje 3 priority som predstavil aj pri ohlasovaní mojej kandidatúry a to je dostupné bývanie. Všetci poznáme, aký máme problém s bývalým internátom v Rimavskej Sobote a bývalý internát je symbolom neochoty nájsť kompromis medzi súčasným primátorom a všetkými tými 3 zastupiteľstvami, pre ktorým to predkladal za posledných 9 rokov. Za tých posledných 9 rokov sa v tých 3 zastupiteľstvách počas 3 volebných období vystriedalo 63 poslancov, 63 mandátov, niektorí sa opakovali, niektorí nie, ale vždy sedel oproti nim, to je jeden a ten istý primátor. Cieľ máme všetci rovnaký, prebudovať objekt bývalého internátu na byty, len cesta je dôležitá. Cesta, ktorú presadzuje súčasný primátor a nepresvedčil ani jednu z tých 3 zastupiteľstiev, je tá, že primátor to chce predať nejakému vybranému developerovi, ktorý to prestavia a my to naspäť od neho cez úver zo štátneho fondu na rozvoj bývania odkúpime. A toto je veľmi sporné a na hrane zákona. A ja sa, a priori už som to viackrát povedal, v súčasnej dobe primátor Višinkovi veľmi čudujem, že presadzuje takéto riešenie, ktoré je v rozpore so zákonom o verejnom obstarávaní, hlavne v čase, keď je obvinený z ťažkého zločinu machinácie pri verejnom obstarávaní, kde je mu kladené za vinu, aj keď rešpektujem prezumpciu neviny, kde je mu kladené za vinu, že Soboťania prišli o takmer 60 000 eur. Jednoducho pri tieni takéhoto podozrenia ísť za hranu zákona, no tak ja jednoducho nikdy v živote nepoviem, ako on veľakrát často vyhlasuje, že je hrdý na porušovanie zákonov. To je jeho fráza, ktorá možno aj z ľudov je. Toto jednoducho nie je. Zákony sa tu tvoria preto, aby boli rešpektované. Ja mám jasný plán a spôsob, akým vieme tento objekt prestavať aj na byty.
bežného štandardu cez štátny fond na rozvoj bývania a určitú časť objektu vieme pretvoriť aj na denný stacionár alebo iné sociálne služby pre seniorov, po ktorých Soboťania takisto volajú. Ďalšou veľmi dôležitou prioritou je pre mňa verejný priestor. Ja ako projektant chodím aj s otvorenými očami po celom Slovensku a vidím prácu napríklad veľmi kvalitných a dobrých primátorov, napríklad v Trnave Petra Bročku alebo Matúša Vala v Bratislave, alebo aby sme nechodili ďaleko po príklady dobrej praxe, tak Brezno je pre nás veľmi dobrým príkladom dobrej praxe, kde šikovný aktívny primátor, ktorý nie je konfliktný, ktorý svojich kritikov neuráža, ktorý spolupracuje so zastupiteľstvom, ktorý počúva dobré nápady, tak dokázal mesto posunúť míľovými krokmi ďalej. Nedávno som si vypočul rozhovor dvoch paní v Tesku, ktoré sa presne na toto sťažovali, lebo porovnávali Brezno s Rimavskou Sobotou a vybrali si taký typický príklad. Zima, vianočné trhy. No, u nás na námestí v Rimavskej Sobote ja som povedal, že tomu pánovi, ktorý prevádzkuje ten stánok s vianočným punčom, by som dal cenu mesta. Pretože je jediný, ktorý sa snaží nejakým spôsobom zachrániť to čaro Vianoc v Rimavskej Sobote. Choďte do Brezna. Kozisko, primátorský punč, stánky. Ľudia sa tam stretávajú, zabudnú na svoje starosti a vytvára sa takým spôsobom aj ten komunitný život. Ďalšia veľmi dôležitá vec je aj v rámci toho verejného priestoru. Revitalizácie vnútroblokov v rámci nášho mesta. Máme ich v stave, v akom nám ich odovzdali v 89. A jednoducho nevyužili sme príležitosti na čerpanie eurofondov. Aj tie eurofondy, ktoré sme vyčerpali, tak sme ich vyčerpali takým spôsobom, že sme premárnili príležitosť na kvalitnú prestavbu a pretvorenie verejného priestoru. Výsledok uvidíme čoskoro. Veľkým problémom sú prímestské časti. Dneska, keď prímestské časti nemajú kanalizáciu, tak je to veľmi smutné. Toto je jedna z dôležitých vecí. Soboťania, ktorí žijú v našich prímestských častiach, ako je Vyšná, Nižná Pokoradz, Bakta a ďalšie, Mojín Dúžava, proste nemá dneska kanalizáciu. Sú to úplne bežné veci, ktoré by mali byť samozrejmosťou, nie luxusom. Za 16 rokov už mali byť dneska do dnešnej doby pripravené projekty, aby sme vedeli, akým spôsobom máme pokračovať na vysporiadávaní pozemkov, pritrasovaní a tak ďalej. Viem, čo treba robiť, lebo ja z titulu mojej práce projektanta sa stretávam aj s inými samosprávami, ktoré sa na toto dokážu a vedia pripraviť. Nehovoriac o tom, už som to dneska spomínal. Všetci to vidíme v meste, kam to speje. Pred voľbami sa zvyknú strihať pásky. U nás sa tie pásky používajú na to, aby sa ohrazovali verejné budovy pamiatkovo chránené, lebo z nich padá omietka. Neupravujú sa, neudržiavajú sa. A popri tom Ministerstvo kultúry je tu na to, aby nám pamiatkovo chránené budovy vedelo zachrániť a vedelo financovať. No ja neviem, či pán Šimko už není v láske pani Šimkovičovej, ako ja neviem, tie vzťahy sú už možno narušené, lebo aj nedávno sa nám stalo, že, a teraz to poviem tak odľahčene, žiadali sme dotáciu na výmenu sedačiek v kultúrnom dome, ale tie peniaze skončili v bratislavskej kaviarni. Takže to je taký záujem vlády Slovenskej republiky voči nám samosprávam. A proste tieto eurofondy majú končiť tam, kde majú končiť. Nie u svojich spriaznených nejakých inštitúcií alebo nejakých kamarátok vizážistiek. No, teraz som prešiel do národnej politiky, ale vrátim sa k tej komunálnej úrovni. Koncepčnou a poctivou robotou, s jasnou víziou a plánom pre naše mesto, vieme naše mesto posunúť dopredu a vytvoriť aj ten verejný priestor taký pre ľudí, aby si ho ľudia dokázali užiť a žiť ho normálne a kvalitne. A to je jedna z dôležitých ciest, ktorú musíme v našom meste zmeniť. Takže tej roboty je tu strašne veľa. Ale niekde začať musíme a ja svoj plán a program budem predstavovať postupne. Je toho strašne veľa v rôznych témach. Aj Kurinec je témou samo o sebe, potom školstvo, šport, multifunkčná športová hala na Kyrejskej, ktorá je chýbajúca a je dôležité ju tiež vyriešiť, je tiež veľmi dôležitou témou. Takže postupne s blížiacim sa termínom volieb budeme predstavovať všetky témy a okruhy môjho volebného plánu. A som veľmi rád, že za mnou stojí tým ľudí a ešte radšej som, že za mnou stojí aj Progresívne Slovensko, pretože mi poskytuje neskutočne dobrú podporu v tom, že
aj moje hodnotové a osobné nastavenie je blízke hodnotám progresívneho Slovenska. A ešte som radšej v tom, že spolupráca na úrovni aj komunálnej s ďalšími prodemokratickými stranami, ako sú demokrati, spolupráca s KDH, spolupráca s SAS, spolupráca s Jarom Bagačkom mi dáva nádej, nielen mne, ale aj vám, Soboťania. A verím v to, že sa nám to po tých 16 rokoch v Rimavskej Sobote podarí zmeniť a podarí sa nám Rimavskú Sobotu posunúť tam, kde patrí. Úvod, ale dobrý záver tomu úvodu, na to by sme otvorili podľa mňa debatu ostatní ľudia v miestnosti. A ešte poviem, že absolútne, ako si to spomínal, Roman, tá komunálna a národná politika sú absolútne neodlučiteľne prepojené. Proste aj v tom, ako si to celé vysvetloval, si sa vrátila k tej národnej, takže je to jasne spojené. A ešte spomeniem jednu vec, že my sme dnes popri tom internáte, ktorý si spomínal, a teda naozaj špatí mesto a inak veľmi pekné mesto, toto námestie máte veľmi krásne. Ale nebudem tu zdržiavať a by som rada otvorila priestor na otázky. Asi máme len tento jeden mikrofón a teda ja by som sa tu nejako tak pohybovala v priestore a dala vám mikrofón a toho presunula sem. Nech sa páči. Pani vpred. To nemusí byť ďaleko, tak to je. Dobrý večer. 30. novembra to bolo pán Korčok, keď ste boli v Rimavskej Sobote. Tu snežilo 30. novembra. 30. novembra 2023. To tak nasnežilo. Snežilo, pravda, na fotku mám. Vždy tu sneží 30. novembra. Dobre. Chcem sa len opýtať, že teraz je veľkou témou voľba zo zahraničia. Čo urobíte ako progresívne Slovensko v tom, aby tí ľudia, ktorí žijú v zahraničí, mohli voliť? A čo urobíte v tom, aby boli tie voľby férové? A na Romana mám otázku. Roman, máš tam, že pokoj. Ako chceš docieliť ten pokoj? A môžem zobrať takže ešte jednu, dve otázky. Tak. Nech sa páči, ak sú ďalšie. Si budeme cibriť pamäť na otázky. Voľba zo zahraničia. Tam pokoj. Korčoka, že v 2022 myslím, Matovič udelil na Slovnaft tú kandidátu získal aj výdla 250 miliónov. Potom sa zmenila vláda, o ktorej sa nevydalo nič. Či sa to dá vybrať späť, keď sa dostane do náhodou do vlády, alebo takto, keď sa dostane. A vlastne ja som tiež žijúci v zahraničí, takže mne to nevadí, keď mi to zakážu politiku. Konečne, ja som pri ceste. Aj na potom pôjdem naspäť. A ja nemám otázku, ja by som mal skôr pripomienku práve, že pán Korčok je v podstate členom vedenia, alebo teda ústredného vlastne progresívneho Slovenska, že ja osobne sa tiež domnievam, že tá komunikácia o víziách a vôbec nejakom programe je zo strany progresívneho Slovenska dosť slabá, že vyslovene, ak bude mať takúto možnosť, tak v podstate treba to komunikovať tak ďaleko viac, ako sa cíti byť človek, ktorý sa o politiku zaujíma, že vôbec aj v tých debatách je to veľmi kávo, akože komunikované komunikáciou. Ďakujem, vracia sa k vám, pani, aby ste mohli odpovedať, dúfam, že si zatiaľ pamätáte. Rozprávali sme sa slobodné voľby, či sú férové, voľba zo zahraničia, pokoj, Matovič a slabá komunikácia. Áno. Začnem od konca. Ďakujem za podnet. Tuto priateľovi v bielom. No musíme aj my to zlepšiť proste komunikačne. Ja to vždy beriem, že veci sa dajú robiť lepšie a áno, budeme musieť aj my ešte väčší dôraz dávať na to, že máme konkrétne riešenia. Však snažím sa to aj ja v týchto debatách s ľuďmi hovoriť, lebo naozaj na tom robíme, ale ďakujem za podnet, to som chcel povedať ako prvé. Pán dal najlepšiu odpoveď pani, ja ju by som ju lepšie nedal, lebo počúvajte ma, oni to spravia už v apríli, že zrušia tú korešpondenčnú voľbu v zahraničí. Naozaj to spravia a mám zlú správu, že to je len prvý krok. A teraz prečo to robia? Lebo sa boja. Lebo veľa ľudí v zahraničí naozaj ešte nezlomilo palicu,
nad Slovenskom, ako tí mladí ľudia. A oni chcú voliť. Veľmi často, to je úplne jasné, prečo to Fico chce spraviť, lebo vidí, že väčšina v zahraničí, nevolia ho, Fica, a tí ľudia v zahraničí chcú zmenu, lebo mnohí na Slovensko prípadne prídu len vtedy, keď bude zmena. Chápeme sa? Čiže tie voľby, výsledok volieb môže byť veľmi tesný. Každých 1000 hlasov zaváži. Takže je to úplná podpásovka, že chcú takto sťažiť voľbu zo zahraničia. Ja som bol veľvyslanec vo veľkých krajinách, zhodou okolností v Spojených štátoch, v Nemecku. A predstavte si, že v Nemecku vlastne máme len jednu ambasádu v Berlíne a máme generálny konzulát v Mníchove. To Nemecko je obrovská krajina. 700, 800, 900 kilometrov naprieč z jednej strany na druhú. Tí ľudia neprídu voliť, keď majú ísť voliť len na ambasádu alebo do Mníchova. O Spojených štátoch radšej nehovorím. Tam máme len Washington a New York. Zo západného pobrežia, veď to sú, koľko Katarína robila v New Yorku, veď to sú, tuším, 2 časové pásma, alebo koľko. Takže boja sa. Počujete, ja teraz trochu improvizujem. Mne sa zdá, že ak by to fakt mali spraviť už na tej aprílovej schôdzi, tak bude treba verejne demonštrovať. Vyzvať k tomu ľudí, presne tak. Tak ja prosím aj vás, dávajte na to pozor. A aj tu v Rimavskej Sobote treba dať nahlas najavo. My to určite urobíme po ďalších mestách, ale potom prosím aj vás, aby ste to vysvetlili aj vo svojom okolí, že o čo ide. To je veľmi, veľmi vážna vec. Začínajú len. Oni už teraz špekulujú, že idú upraviť volebný zákon, kauciu, koľko musí zložiť strana, volebnú kauciu a ja neviem čo ešte. Krúžkovanie. Oni naozaj im tak lepí, že už nemajú mieru a idú takýmto spôsobom zasahovať aj do slobody volieb. S tým, pani, súvisí aj druhá otázka, ktorú ste dali, že či tie voľby budú férové. Ja si myslím, ani prezidentské neboli férové. To sme videli. Jediné, čo pomôže, je naozaj, že my ako občania proste budeme aktívni, že bude sa dávať pozor aj na ten volebný proces, že budeme mať my ľudí vo volebných komisiách, ktorí budú pri spočítavaní a tak ďalej, ale musíme sa nachystať, že to nebude rovná súťaž. A pánovi tu, ktorý žije v zahraničí, a teším sa, že aj keď to spravia s tou voľbou, a kde bývate, kde žijete? No, tak pán príde z Británie. Ale pýtal sa pán ešte veľmi konkrétne. Jasné. Ale pán sa ešte pýtal aj na to, či sa to dá spätne dodaniť. Ja si dávam si pozor na slova, sem tam nie celkom. Ale ja vám teraz nedám presnú odpoveď. Musím sa na to spýtať odborníkov. Zdá sa mi, že spätne dodaniť je problém. Ale viem. Ale ja vám poviem, že to je pravda, že na tej lacnej ruskej rope v konečnom dôsledku Slovensko má drahší benzín ako v Čechách, ako v okolitých krajinách. Tak sa pýtam, že kde sú tie peniaze? No, a dneska sme tankovali 1,5, 3,4 sme dneska tankovali. Tak chcem povedať, že ten rozdiel zostáva v Slovnafte, čiže vy sa veľmi dobre sa na to pýtate. Ale problém sa nevyrieši ani do budúcna, ak budeme naozaj závislí len od ruskej ropy a ak uveríme tomu Ficovmu príbehu o tom, že musí mať lacnú ruskú ropu a plyn. Ako je možné, že keď je taká lacná, že u nás je najdrahšia? Ako to je možné? Tak niečo tu nesedí. Takže ja vám určite viem povedať jedno, že aby táto situácia ako dnes, keď Rusi bombardujú ropovod Družba a keď my do Fica za to kopneme, tak Mišovi Šimečkovi pošle kazajku. Včera, neviem, či ste to videli. Dneska už poslal aj mne. Takže asi triafame presne. Ale to sa dá odstrániť len tak, keď naozaj budeme diverzifikovať. Proste nemôžeme byť závislí od toho, že Putin s tým urobil z dodávok ropy a plynu zbraň.
Asi som odpovedal všetko, či? Roman? Aha, pokoj. Máme prezidenta pokoja, je tu pokoj. Takže pozor. Roman, nesľubuj pokoj, sľubuj pohyb. To potrebuje celé Slovensko. Vierka, ďakujem ti pekne za otázku. V kontexte toho, ako vyzerajú naše mestské zastupiteľstvá už roky, nie len 8 rokov, ako som ja v mestskom zastupiteľstve a v tomto volebnom období, ako si aj ty, tak všetci presne vieme, čo sa tam deje a vonkoncom to nevyzerá ako pokoj. A práve v tom je zásadný problém. Práve v tom je zásadný problém, že absentuje komunikácia, absentuje ochota zo strany vedenia mesta dokázať urobiť kompromis a v kritike automaticky súčasné vedenie mesta vidí nepriateľa. A toho nepriateľa vidí nielen vo svojich názorových oponentoch v mestskom zastupiteľstve, súčasné vedenie mesta, ale o čo je horšie, tak už sú v niektorých prípadoch nastávajú tak extrémne situácie, že nepriateľov vidí súčasný primátor aj v bežných obyvateľoch Rimavskej Soboty, ktorých je bez škrupúl schopný pranierovať na stránkach našich gemerských zvestí. To, že sa tam vyskytneme my, poslanci, tomu aj celkom rozumiem, ale keď si s prepáčením zoberie nebudem plitvať slovom pán, keď si primátor zoberie do úst aj bežného Soboťana, tak to je už pre mňa naozaj cez čiaru. A takýmto spôsobom sa pokoj v mestskom zastupiteľstve rozhodne dosiahnuť nedá. Dosiahnuť sa dá tým, že poslanci, ale aj či komisie, alebo aj ostatní Soboťania v prípade dôležitých tém pre mesto, ako je napríklad internet, ako je napríklad ďalšie investičné akcie v rámci mesta, tak sa to bude poctivo a férovo voči Soboťanom a poslancom komunikovať. Nie na poslednú chvíľu. A hlavne je dôležité, napríklad taká jednoduchá praktická vec, opäť vrátiť a oživiť mestskú radu. Na mestskej rade sa poslanci vedeli vždy korektne medzi sebou porozprávať, aj keď mali rôzne názory na témy, ktoré sa riešili následne v mestskom zastupiteľstve a vedeli nájsť kompromis. No lenže v tomto volebnom období sa pánovi primátorovi nepáčilo fungovanie mestskej rady, navrhol ju zrušiť, mestská rada bola zrušená. Čo je dobré, my ako poslanci v minulom volebnom období sme mali zavedený systém tzv. Gremiálnych porad, kde sme na tie porady pred zasadnutím mestského zastupiteľstva pozvali všetkých poslancov mestského zastupiteľstva zľava, doprava, od Šinkovcov, cez poslancov klubu Odvážme sa zrýchliť. A nikoho sme nevylučovali z týchto debát. Každý, kto chcel, mohol prísť. Tak je to dôležité, tak je to správne. A toto treba robiť aj na úrovni mestských častí, toto treba robiť na úrovni aj investícií ako napríklad na Kurinec. Nie, že urobím jednu anketu na Facebooku, nie na Kurinec, ale že urobím jednu akciu na Facebooku, že sa budem ľudí pýtať, akú farbu sedačiek chcú mať v kultúrnom dome, aj tak si nakoniec objednám tú, ktorú chcem ja. Takže to bola forma komunikácie súčasného primátora. Ale na to, aby sa ich Soboťanov opýtal, či súhlasia s investíciou do divokej rieky na Kurinci, tak na to sa ich už neopýtam. Lebo predpokladám, že vie, aká by bola odpoveď, keď sa pozeráme, ako nám vyzerá budova Relaxu, budova župného domu, alebo budova Gemera, či budova Malého súdu, alebo mnoho chodníkov v našej meste. Primátor sa nemá venovať ideologickým vojnám, nemá sa venovať národnej, globálnej politike, Putinovi a rôznym iným kauzám a konšpiračným teóriám, ktoré bežne náš primátor rieši. Primátor má riešiť chodníky v Bakte, kanalizáciu v Bakte, vnútrobloky, starosti Soboťanov, má sa starať o tých Soboťanov. Na malých dedinách sa starosta volá preto starosta, lebo má starosti a rieši starosti obyvateľov obce. A toto má robiť aj primátor. A absolútne na záver, Slavo, ďakujem ti, že prídeš. Predpokladám, že asi viacerí sa chystáte na ďalšiu diskusiu, ktorá je teda o posude vyššie v Citadele, ale ak máte ešte záujem sa popýtať pár otázok, tak by som otvorila
také rýchle pre druhé kolo otázok, tak sa prihláste a donesem vám mikrofón. Dajme záverečné. Ak ešte tam jeden pán, a potom by som postupne sa vám povedal. Tam vzadu stojí. Ten pri tom žltom vpravo. Áno. Ja som sa Ale chcel nemusím opýtať, vám že spovedať. sa aktuálne hovorí, že demokracia je strašne ohrozená, strašne krehká, ale prečo sa s tým nič neurobí, napríklad prečo nedajú to do ústavy, že premiérom môžete byť len dvakrát to isté ministrom a prečo sa napríklad generálna prokuratúra, ktorá je sovietského typu, tiež nejaká reforma a prečo sa s tým nič nerobí, prečo nikto s tým neprišiel. Jasné. Viem, čo môžem. Dobre. Nech sa páči. Dobre, že ešte sa nadviazať na túto otázku. Ak to dopadne dobre, súčasná opozícia zloží koalíciu, bude vládou. Čo si myslíte, ako dlho môže trvať napraviť všetky tie škody? Pýtam sa na kultúru, na právo, na všetky veci. Je jasné, že nebude trvať. Jasné. Ešte jedna ruka je vzadu. Nie, či to sa fotí? Fotíte sa, Dobre. alebo sa niekto Dobre. chce opýtať tretiu otázku? Dobre, dajme, nie. Nie? Dajme. Posledná možnosť? Dobre. Dobre, pamätám si obidve. No tak tá prvá sa pýtate, prečo nedáme do ústavy. No lebo do ústavy viete, čo dali. Však už, hej, vládna koalícia považovala za najväčší problém, ktorý bolo treba riešiť v ústave dve pohlavia, zvrchovanosť Slovenska voči Európskej únii, ja neviem, čo ďalšie. Nie, ale vážne. Chcem povedať mladému mužovi, no pýtate sa nás, ale my sme v opozícii. My to nevieme presadiť. No keby sme boli vo vláde, tak vám môžem garantovať napríklad, veľmi dobre spomínate oblasť spravodlivosti. My sme teraz, PSK, to je ďalší dôkaz, že máme riešenia, prišli s podrobným programom, je tam 30 opatrení, čo musíme urobiť v oblasti spravodlivosti, kde táto vláda spravodlivosť doslova láme cez koleno. Samozrejme, že obnovíme inštitúcie, ktoré v prvom slede súčasná vládna koalícia zrušila. Či to je NAKA, či to je špeciálna prokuratúra a ďalšie inštitúty, lebo sa ukazuje, že spravodlivosť má najmä slúžiť v tejto chvíli tomu, aby si poriešili vlastných ľudí. Takže hovorím vám to len ako príklad toho, že všetko závisí od toho, že či ľudia a ako budú voliť na budúci rok, ale máme my a aj ďalšie potenciálne naše koaličné strany absolútny záujem tieto veci poopravovať. No a tu vpredu padla otázka, že ako dlho bude trvať tá oprava. Sú veci, ktoré sa budú dať opraviť veľmi rýchle. Napríklad, o tom sme tu nehovorili, v zahraničnej politike. Dnes zahraničná politika je založená na tom slogane na 4 svetové strany a suverénne. Ja to hovorím, že to je suverénne proti Slovensku, lebo je fajn, že predseda vlády si zbiera fotky s Trumpom, s čínskym prezidentom, 3-krát v Moskve, ale dnes bol u Ursuly von der Leyen, prezidentky, šéfky Európskej komisie. A čo vybavil? Na čomu je tá fotka s Trumpom, s čínskym prezidentom a s Putinom? V zahraničnej politike, teda odpoveď je veľmi jasná a krátka, v zahraničnej politike vieme urobiť tú opravu veľmi rýchle. Lebo vieme obnoviť to, že nám partneri budú veriť. Aj to je strašne dôležité, 30 rokov som to robil, viem, o čom rozprávam. Ale potom mám zlú správu. Niektoré veci sa nebudú dať opraviť ani za rok, ani za 2. Zdravotníctvo, keď sa rozprávate s ľuďmi, že ako je nastavená situácia v zdravotníctve, ja som včera počúval celý podcast so šéfom NKU Andrašom, ktorý hovorí, že na prvom mieste slovenského zdravotníctva nie je pacient, ale záujmy logistických a finančných skupín. A keď sa moja mama 84-ročná dôchodkyňa potrebuje dostať špecialistovi kardiológovi alebo komu ďalšiemu, alebo k akémukoľvek špecialistovi sa ohlásite a poviem vám, že termín je o 6 mesiacov. Tak niečo tu nie je v poriadku
A ja hovorím aj to, realisticky, no neťaháme vedové motuzy pochodnosť. Niektoré veci bude trvať, aby sme je opravili. Aby sme napríklad znovu naštartovali ekonomiku, ktorá keď začne fungovať, tak budeme môcť pomôcť najzraniteľnejšej sociálnej skupiny. Kto to je najzraniteľnejšia sociálna skupina na Slovensku? To je to? Nie. Samoživiteľi a samoživiteľi. Samozrejme, že dôchodky sú nízke. Ale ľudia nemáme na to, aby všetci dostali 13. dôchodok. Ja by som chcel doniesť dobrú správu. Vidíte, že Orbán ide zavádzať 14. dôchodok. My nemáme na 11 dôchodkov. Takže prvá odpoveď na to je, že budeme musieť naštartovať ekonomiku v tejto krajine. Ale niektoré opatrenia aj v spravodlivosti, keď verím, že zostavíme stabilnú vládu, tu vidím v tričku demokratov, som rád, že ste tu, že si to veľmi vážim a želám demokratov dobrý výsledok. Dobrý výsledok želám demokratov. Rovná Saske a aj KDH, to je základ tej koalície. Takže keď ľudia dajú šancu, aby tu bola stabilná vláda, tak tie veci budeme môcť poopravať. Niečo pôjde rýchle a niečo bude behná došuprať. A ešte chcem byť poctivý aj v tom, že niečo bude aj bolieť. Ľudia viete, ako to je v rodinách. My potrebujeme tak, ako vzťahy sú v rodine. Aj deťom nemôžeš nosiť len darčeky stále, keď ťa kasa nepustí. Tak sa správame zodpovedne k našej krajine a niečo, čo budeme musieť opraviť, bude aj bolieť, ale Slovensko sa musí pohnúť dopredu. Tak ja by som sa vám chcela veľmi pekne poďakovať za to, že ste dnes prišli, že ste prišli v takomto počte za vaše otázky. Nie je to samozrejme, naozaj sú veľmi vážne, že ste si našli čas. A predtým, ako sa tu rozhodneme, tak ja by som ešte poprosila vás, páni, o také záverečné slovo, ale pár viet, kde by ste nám dali nejaký odkaz, ktorý by ste chceli, aby sme si z tejto miestnosti odniesli dnes domov. Začnite bol, Roman. Ja vám prvom rade všetkým ďakujem, že ste na túto debatu prišli, že ste nám položili otázky, aj také, ktoré boli náročnejšie na odpovede, ale treba sa pýtať. A presne o tom to je, že keď budeme hovoriť o komunále, keď komunálny politik alebo vedenie mesta komunikuje so svojimi obyvateľmi a pracuje v prospech svojich obyvateľov, nie v prospech svojich záujmov a svojho ega, tak aj mesto dokážeme posunúť jednoduchšie dopredu. A ja preto pevne verím a dávam im to nádej aj vďaka vašej prítomnosti, aj vďaka stretnutia s inými soboťanmi, keď sa s nimi rozprávam, že tá zmena po tých 16 rokoch môže v našom meste prísť. Takže spolu to vieme dokázať, ako veľmi rád hovorím, spolu to aj dokážeme, pretože spolu sme soboťanmi. Ja sa k tomu postavím, že mám záverečné slovo a mám... Otázka bola... Prosím? Nie. Lebo otázka bola, že čo by som... Ja vás prosil, aby ste si odtiaľ to odniesli. Tak, to prvé, tento chlap, poznám ho len chvíľu, ale myslím, že vie, čo chce pre toto mesto. Ja som ho pozorne počúval, ale z tých pár vecí, ktoré povedal, že chce urobiť pre Rimavskú Sobotu, či už vyriešiť, prepáčte za výraz, tú jazvu alebo tú chrastu, okolo ktorej sme išli, ten internát a niečo s tým spraviť v súlade so zákonom. Keď hovorí o verejnom priestore, pochopil som to tak, aby tu nebolo na vianočných trhoch, že skapal pes, ale aby to bolo aspoň ako v Brezne. Keď hovorí o tom, že sú tu nejaké vnútrobloky, vnútropriestory, ktoré treba oživiť, lebo toto je jedno krásne mesto, tak vie, o čom hovorí. Keď hovorí, že prímestské časti, že treba tam riešiť základnú infraštruktúru. Ako sa volá tá časť, kde máte ten bazén s tými volami?
Keď o tomto hovorí, tak ja chcem len dopovedať, to je to prvé. Aby ste si zapamätali, ani on neurobí zázraky. Ale toto mesto sa potrebuje pohnúť dopredu a mne sa zdá, že Roman vie ako na to. Toto si prosím vás zoberte ako prvé, ja budem vám za to vďačný. Stačí nech chránuť. Nestačí, to je málo. Stačí, To je predpoklad, ale to je málo. A to druhé premostím k tomu. Zaznelo tu párkrát pokoj. Ja si myslím, že Slovensko nepotrebuje už len pokoj. To je málo. Pokoj treba, aby neboli ľudia rozoštvávaní. Bohužiaľ, tak ako to robí súčasná vládna koalícia. Ale to druhé, čo by som si chcel, čo vás prosím, aby ste si odniesli, je, že Slovensko potrebuje pokrok. Slovensko sa potrebuje pohnúť dopredu. A ja vám chcem povedať, že to znamená aj to, čo je v názve hnutia, ktorého som ja členom. Spravili z toho strašné. Ľudia sa boja, čo je progresívne, boja sa toho slova. Všetci si myslia, že to nie je o ničom inom, len o LGBTI, len o Green Deal, len o tom, že sme 70 pohlaví. 70 pohlaví. Ja som prišiel do progresívneho Slovenska a pýtam sa Šimečku, kde máš tie 3, 4, 5 záchodov? Kde to je? Ľudia, progres znamená pokrok. A ja sa pýtam, či Slovensko nepotrebuje pokrok, aby tu bolo aspoň tak, ako je v Poľsku, lebo Poliaci spravili pokrok. Budujú krajinu. Česi sú ďalej v zdravotníctve, školstve, preto tam tie deti odchádzajú. Takže progres ako Takže ľudia, pokoj treba, ale to je málo. A zvlášte naozaj, najprv v komunálnych voľbách, že tu je človek, ktorý chce pohnúť Rimavskú Sobotu dopredu a my progresívno Slovensku chceme pohnúť celé Slovensko dopredu. Ja vás prosím, aby ste toto zvážili a aby sme spolu dali Slovensku novú šancu. Lebo Slovensko potrebuje ďalšiu šancu a ja verím, že na budúci rok, najneskôr na budúci rok spoločne využijeme. Ďakujem vám. Ja vám ďakujem veľmi pekne, prajem vám príjemný večer a ďakujem vám Romanovi Valovi a Ivanovi Borčíkovi. Ďakujem vám.